Pani Cigániková, vy to ako vnímate, že pán Kotlár má teda prešetrovať práve COVID? On sám bol proti jej vakcinácii? Toto je, že zlý vtip a je to hrozné niečo, že jeden z antivaxerov, jeden z ľudí, ktorý vlastne aktívne volal potom, aby bolo v podstate čo najviac obetí pre jeho neznalosť. To, že on je nejaký ortoped, či čo je, to neznamená, že on sa vyzná vo vakcínach a v tom, ako sa šíria vírusy a podobne. To v žiadnom prípade neznamená toto. Ľudia majú mylnú predstavu o tom, to takto nefunguje. No, tak urobiť z takéhoto človeka, akože človeka, čo bude prešetrovať, že akože dajú tam, že vyslovene niekoho, kto je na hanbu. Ja predpokladám, že výsledky, keďže pán Kotlár nekomunikuje s médiami, tak výsledky sa dozvieme cez chemtrails na oblohe alebo také niečo, lebo to je človek, ktorý, prosím, ste sa pýtali, že jak to interne predbieha, tak ja toto vám musím povedať, tak to je človek, ktorý interne na vláde ministrom, hej, vláda Slovenskej republiky, teraz ľudia, ktorí riadia tento štát, tak on tam príde, on tam verejne ukazuje informácie o tom, ako už na nás má nachystaná Európska únia ďalšiu biologickú zbraň a ďalší vírus a predkladá im tam dôkazy, hej, že to je niečo šialené. Je to hanba. Čiže toto nie je problém, že sa niečo vyšetruje alebo kritizuje. Problém je, keď to dáte doslova blbcovi, ktorý nemá páru o tom, ako ja to už inak neviem povedať, človeku, ktorý je proste jeden hoaxer a nemá páru o tom a rozpráva tu o nejakých blúdoch, jak nás tu chcú všetci zabiť. To je naozaj problém.